Pokračujeme ďalej v našom rokovaní. Správa o výsledku z vykonaných kontrol pani inžinierka Tužáková, hlavná kontrolórka. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám vám správu o výsledkoch z vykonaných kontrol k 12. septembru 2013. K tomuto dátumu útvar hlavného kontrolóra ukončil 3 následné kontroly, a to jedna kontrola nájomných zmluv na nebytové priestory v podmienkach mestského úradu, druhá kontrola sa týkala kontroly evidencie stavu majetku súvisiaceho s cintorínskymi a pohrebníckymi službami a dodržiavanie zmluvných podmienok medzi mestom a nájomcom domov smutku a cintorínov spoločnosťou REMA SRO. A tretia kontrola sa týkala kontroly plnenia prijatých opatrení na odstranenie zistených nedostatkov školskej jedálni na ulici Bernolákovej. Čo sa týka prvej kontroly, bolo prekontrolovaných 67 nájomných zmluv na nebytové priestory. Asi v polovičke týchto nájomných zmluv boli zistené nejaké nedostatky, niektoré závažnejšie, niektoré menej. Tie, ktoré boli zistené, máte uvedené pri jednotlivých priestoroch nebytových a nájomcoch. Mesto prijalo 21 opatrení na odstranenie kontrolov zistených nedostatkov, z ktorých časť sa priebežne plní, respektíve už je splnená. A plnenie bolo predložené aj na útvar hlavnej kontrolórky. Hlavná kontrolórka mesta považujem niektoré nedostatky za dosť závažné, a to napríklad neuzatvorenie nájomných zmluv s mestom ako prenajímateľom, pretože ešte stále v niektorých zmluvách figuruje ako prenajímateľ mestský bytový podnik. Potom napríklad považujem za dozávažný nedostatok narastajúci dlh od roku 2010 u niektorých nájomcov, a dozávažný problém je napríklad v úplnej zmene nájomcu oproti tomu, čo bolo schválené v mestskom zastupiteľstve. To by asi tak v skratke bolo všetko k nebytovým priestorom. Ak máte nejaké nejasnosti alebo otázky, môžem zodpovedať. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán poslanec Pidany, nech sa páči. Neviem, aké som si včera ten materiál pozeral, tak ako neviem, to mám brať akože vážne, že v 999 pomaly každý nájomca dlží peniaze? Čiže keď to len vyťahnem niektoré také, že Milk Agro 5072 eur, oni sú tam stále? Ako môžem vysvetliť, hej, čiže to vzniklo. No. Nedoplatok vlastne vznikol z toho dôvodu, že od 1. apríla 2011 prechádzal nájomný vzťah z mestského bytového podniku na mesto. Kedy vlastne prenajímateľom sa stalo mesto. Nevieme zistiť, nakoľko nám neboli predložené doklady, či mesto včas oznámilo nájomcom, že majú zasielať nájomné plus poplatky za služby mestu, a oni vlastne naďalej, počnúc tým aprílom ďalej, posielali stále to nájomné a poplatky za služby ešte mestskému bytovému podniku. Čiže tie peniaze vlastne sa dobre, rozumiem tomu, ale prečo zase počujem slovko, nevieme zistiť. Však vypíšem, napíšem každému jeden list, nech do termínu prídu preukázať na mestský úrad, hej, platenie prostriedkov, to je jedno komu, neukážu. Keď ich poslali na mestský úrad, tak ich poslali na mestský úrad. Keď ich poslali ešte na akciovku, tak na akciovku, ale však toto my nemôžeme brať potom vážne. Lebo keď som si narátal všetky tie 5 tisíc, 4 tisíc, však tých peňazí tam je pomaly milión, vyše, ja viem, možno 10, 20, 30 tisíc eur.
Hej. Čiže ja by som normálne tomu materiálu povedal toľko, že prijať nejaké uznesenie, hej, nejaký vážny termín, ktorý je možný, aby mesto zvolalo týchto nájomcov, alebo oznámilo písomne, že majú preukázať nič iné, len písomne alebo osobne preukázať na určitom oddelení, hej, vzhľadom na to, že my ako mesto vykazujeme nejakú pohľadávku voči ním, že kde tie peniaze platili. Ale to treba urobiť urýchlenie, lebo však o 2 mesiace tam môže byť ďalší niekoľko tisíc eur. Hej? Čiže ja navrhujem, neviem, či sa so mnou navrhová komisia stotožní. Není teraz priestor a čas, možno cez prestávku by bol, hej, nejaké uznesenie prijať a natermínovať. Však to není vážna vec, však proste to už dávno toto trebalo urobiť. Hej? Nedá sa povedať na zastupiteľstve, kedy my tento materiál máme zobrať na vedomie, že vôbec za to obdobie takéto doly vznikli. Hej? To je úplne absolútne jednoducho riešiteľná vec. Od zaniku akciovky prešiel rok. Hej? A toto tu čítať, tak to ja keby tu pomaly nikto nič nerobil. Ako upresním, pán poslanec, prečo som povedala, že nevieme dokázať, kto urobil chybu. Pretože mohli sa stať dve veci. Buď im mesto včas oznámilo, že majú posielať nájomné do mesta, alebo im poslalo neskôr list s upozornením a v tomto prípade treba hľadať vinníka, vlastne kto pochybil. Zle na to ideš, Maja, zle na to ideš. Mňa nezaujíma, kto kde pochybil. Mňa zaujíma, kde sú peniaze. Zadarmo tam nikto nemá čo robiť. Hej, čiže niekto, keď povie, že mesto pochybilo, to znamená, že nebude sa správať a bude platiť nájom. Také podnikanie berieme aj ja. Proste nájsť nejakú právnu formu, oznámiť týmto, že keď neprídu do určitého termínu, im dáme všetkým výpovede, koniec, bodka. A dáme na dražbu priestory a budú sa ponúkať na dražbe. Že nemôže niekto 6 mesiacov a 5 mesiacov rok neplatiť a myslieť si, že mesto urobil chybu. Jako, prepáč, ale ako, kde sme? Tak kde? V Kocúrkove alebo kde? Takže to sú vážne veci. To, ani nemusíš mi ďalej vysvetľovať. Mňa toto momentálne, čo hovoríš, nezaujíma ma ja. Naozaj. To je bezpredmetné toto riešiť, kto urobil chybu. Toto si mesto musí vysporiadať a pokiaľ z nájomcov, ja som nájomca o 15-20 priestoroch. Ja keď som rok takomu neplatil nájom, tak už tam ma vyniesú na nosidlách takde. A my necháme, možno, že platí tých 4500 poslal zaplatených do akciovky. Tak nemôžeme vykázať, že nám dlžia peniaze. Pretože si nemyslíme, že keď zaplatili akciovke, že teraz ešte raz zaplatia mestu. Toto je pre mňa informácia dôležitá. Hej? Čiže to taký materiál ja potrebujem tu dostať, aby som vedel. Áno, mesto spravilo chybu, lebo alebo kto neskoro poslalo oznám nájomné zmluvy, ale tí ľudia majú zaplatené. Hej? A nepranierovať ich tu teraz pred poslancami, že majú dlh. Tak majú dlh, alebo nemajú dlh. Mňa zaujíma nájom. Či platia, alebo neplatia. Či platia akciovky, alebo mestu. Toto si riešme vnútorne tu na. Rozumieme sa? Ako nie je to možno také jednoduché? Sa to hovorí. Ale však je tu mestský úrad, ktorý má nejaké právne zázemie, má takých pracovníkov, 15 tisíc, hej, tak však to treba vyriešiť. Môžem k tomu, určite zodpovie aj vedúca oddelenia, ale je to tak, že oni peniaze zaplatili a zaplatili ich do akciovky, ktoré v konkurze my sme požiadali pána správcu konkurznej podstaty, pána Jenčaka, o vrátenie týchto peňazí a prevedenie na mesto. Čiže tento dlh de facto existuje, ale reálne je zaplatený. Len ide o to, kedy ich dostanete finančné prostriedky naspäť. Ale ešte pani vedúca bližšie určite povie. Ano. Vážení pani poslanci, vážený pán primátor, samozrejme, že tí ľudia platili. A vie to aj kontrolórka, treba to povedať, Marika, tu pred poslancami, že oni platili na mestský bytový podnik. My sme vyzvali správcu, aby im peniaze vrátil a oni zaplatia nám. Lebo my od správcu peniaze nemôžeme zobrať. A ten mail dostala pani kontrolka, pán primátor, pán správca, pani ekonomka. Všetci ste ho dostali, takže všetci viete, že tí ľudia nájomné zaplatili na mestský bytový podnik. To má pravdu kontrolorka, že ako sa to stalo, kto to nedotiahol do konca, kedy im to oznámili, alebo či si oni nevšimli číslo účtu, kde majú ďalej platiť. Ale to je zase ich problém. Čiže znamená, že keď oni mestu nezaplatia, dostanú výpoveď, alebo musia zaplatiť mesto, oni so správcom nech sa súdia. Alebo nech ho udajú, že im správca nevrátil peniaze ako bezdôvodné obohatenie. Nech ho žalujú na ministerstvo, nebude správcom, alebo podobne. Ja neviem, ako si to oni vyriešia. Tu mám všetky veci, koľko oni zaplatili správcovi. Čiže výška tých dlhov nie je tak vysoká, ako je uvedená? Určite nie.
Ďakujem. Nech sa páči s faktickou pán poslanec Lapčák. Počuj, lebo takto ja upresním. Mesto v tom smere pochybilo. Neboli žiadne listy vydávané po tomto dátovom 1.4. Ani jedna táto spoločnosť nemôže preukázať nejaký list. Nemá. Bohužiaľ. Až následne po 17. auguste už boli prevody na účet mesta. Takže obdobie od 1.4. do 17.8. je jalové. Tam peniaze boli preukázané na účet bytového podniku. A je preukázateľné, že nebol žiaden list. Ďakujem. Nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Topľanský. Ďakujem za slovo. Ďakujem za slovo. Jednoducho, po prečtaní tejto správy z kontroly, naozaj som bol tiež sklamaný z toho, že by takýto stav je tu momentálne existuje, takýto v podstate viac menej to vyzeralo, že neporiadok, ale momentálne pred chvíľočkou sme schválili nové zásady mesta. Verím, že cez tieto zásady mesta, tak ako je v nich uvedené, budú musieť byť prehodnotené všetky zmluvy, ktoré je možné prehodnotiť, pokiaľ tam nie je, dajme tomu, nájom na 20 rokov a je pevne stanovený. Keď som videl väčšinu tých zmluv, tak v niektorých je tá doložka, že aj keď je nájom na 20 rokov, tak jednoducho výška nájmu, nájomného sa môže v priebehu meniť. Takže či už tie peniaze prišli nám alebo mesbytu, tak to by trebalo tiež pozrieť na to, že ktoré firmy platia, ktoré nie, lebo podľa mňa niekto asi bude z nich dlžný, či všetci majú vyplatené. A že máte tabuľku. Škoda, že sme ju nedostali, ako to v poriadku, pani Ungradieva. Tiež tam bolo jedno z kontrolných zistení, že mnoho zmluv má tú doložku, že sa má zvyšovať nájomné podľa výšky inflácie, takže ja si myslím, že to by sme tiež mali každý rok pozorne prehodnocovať a pridržať sa toho, pokiaľ takéto formulky sú. Tak ako povedal Ľubo pred chvíľočkou, mnoho tých priestorov, kde sa naozaj neplatí, treba vyzvať tých nájomníkov, pokiaľ je to tak, lebo určite sú tam niektorí, ktorí aj naozaj neplatia, vypratať tie priestory a dať ich do obchodnej súťaže. Treba si zobrať príklad, ako sme prenajali teraz priestory vedľa daňového úradu, keď tá firma, pán Krajňák, nám zostala dlžných 11 000 eur. Neviem, či ešte vymôžeme od niekoho, alebo nie. Takže tých 11 000 eur nám ostala táto firma dlžná a momentálne si to prenajala firma Altan, kde nám platia 90 eur za meter štvorcový. Dokonca na vlastné náklady tieto priestory prenajímajú, takže niektorí z bývalých nájomcov tej 999. Na vlastné náklady ich prenajímajú ďalej? To nie. Ako? Si povedal, že ich prenajímajú. Neprenajímajú, na vlastné náklady prerábajú, pardon. Prerábajú tieto. Som sa zľakol, že disponuješ nejakou informáciou. Nejakou. Nie, pardon. Takže tieto priestory prerábajú na vlastné náklady, takže zhodnocujú vlastne aj náš majetok. Takže ja si myslím, že centrum mesta je naozaj lukratívne. Treba urobiť pozorne aj tie zmluvy, aj dorobiť všetky náležitosti, čo k tomu patria. A pokiaľ tam máme serióznych nájomcov, tak jasne nech pokračujú v tom nájomnom ďalej, ale pokiaľ nie, tak treba tie priestory nechať vypratať, dať do obchodnej súťaže a jednoducho prenajať iným spoločnostiam. Ďakujem za slovo. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Lukič. Mne už len teraz ako v súvislosti s tým, čo tu bolo povedané, čo je napísané v tejto správe a čo počujem od pani Ungradievej, napadá otázka, či aj vlastne komunikujete ako pri tých kontrolách aj s jednotlivými oddeleniami, lebo ten materiál, keď si ho človek ako takto prečíta, tak si dáva otázku, čo to je za bordel ako v tomto, v tých právnych vzťahoch a tých, ktorí s tým robia, ako teda v ich agende, ale zistujeme, že skutočnosť je nejaká iná, či je tá komunikácia. Ja upresním. Tieto dlhy, ktoré sú tu uvedené v správe, sú dlhy, ktoré eviduje mesto voči nebytovému priestoru. Že oni platili, ale niekomu inému. A nie je 100% isté, či my od tej spoločnosti, ktorej oni platili, tie peniaze dostaneme.
Rozumieme sa? Rozumieme, ale nás v konečnom dôsledku zaujíma to, že keď tí ľudia zaplatili to, čo sa dostane ku nám. A toto by nám trebalo ako došetriť, že ako sa tie peniaze dostanú k nám už za to, čo patrí nám. Nehovorím o tých predošlých právnych vzťahoch. No, od 2011. roku je 2013. rok, už ubehli 2 roky od vtedy, odkedy vieme, že posielali tam peniaze. Neviem, či vôbec správca, no neviem, pán primátor s ním jednal, neviem, aký on má názor na to, aby nám vracal peniaze. Ako oni platili, je jasné, že oni sa budú brániť, tí nájomcovia, že zaplatili, len nezaplatili tomu, komu mali, ale niekomu inému. To sa im ani nečudujem, že by sa bránili. Hovoríme teraz už aj o cintoríne? Nie, nie, nie. Ešte nie, dobre. Ďakujem. Otázky k nebytovým priestorom? S faktickou pán poslanec Mudrák, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, kolegyne, je jasné, že máme spracované nejaké zásady na nakladanie s majetkom a máme zmluvu s konkrétnymi nájomcami, takže postupovať v zmysle platných predpisov, tam nič iné neostáva. Do rozpravy sa prihlásila pani poslankyňa Ondrušová, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcela skonštatovať, že bolo asi veľkým šťastím, že bola vykonaná kontrola na plnenie zmluv z nebytových priestorov, pretože keď si vezmeme en bloc celý materiál, tak nezistíme v jeden prípad, kde by bolo všetko v poriadku. A to, že vlastník od roku 2011 eviduje pohľadávky, s ktorými sa vôbec nič nedeje, to znamená, že nepodnikol žiadne kroky, aby získal tieto finančné prostriedky na svoj účet, je fakt na prinajmenšom na zamyslenie. Mali sme viac nebytových priestorov, ani sa nečudujem, že veci dopadli tak, ako dopadli, že už takmer okrem 999 a 967 žiadne iné nemáme. Pretože aj tých pár nebytových priestorov, ktoré máme, tak nevieme vyťažiť z toho to, čo nám patrí. To biedne nájomné. Buď znižíme na 1 euro nájomné, alebo nepríjmame platby žiadne. Ináč je, ja musím povedať, že toto je mŕtva agenda. Správa nebytových priestorov, tak ako som to povedala na Mestskej rade. Je to jednoducho výsledok určitej nezodpovednosti a žiadneho vzťahu k mestskému majetku. Tak. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pídaný, nech sa páči. Už som. Ja som chcel na taký návrh, lebo to je dosť taká aj zaujímavá téma a určite možno to posunie aj Mestský úrad trošku dopredu v tejto činnosti. Návrh na uznesenie prečítam. Mestské zastupiteľstvo ukladá Mestskému úradu v termíne do 31.12.2013 predložiť na rokovanie Mestského zastupiteľstva správu o odstránení nedostatkov vyplývajúcich z vykonaných kontrol zo dňa 12.9.2013 bod 1 podľa pripomienok z rokovania Mestského zastupiteľstva konaného dňa 27.9.2013. Čiže to všetko, čo sme tu vlastne konfrontovali a chceli to mať čierne na bielom. 26.9. pardon, dneska je 26. Ďakujem. Ďakujem. Ak môžem, pán primátor, ďakujem. Môžem? Lebo sú prijaté opatrenia z tejto kontroly, a my následne potom robíme ďalšiu následnú kontrolu, kde kontrolujeme, ako sa tie opatrenia plnia. Čiže to je, ako ani nemusíte dávať také uznesenie, lebo my pôjdeme opäť na kontrolu, že ako sa vlastne odstránili. Len tam bolo prijatých 21 opatrení, vieš, a s dajakými termínmi. Tak opatrenia sú prijaté, ako hovorí hlavná kontrolka. Sú prijaté a my ich budeme kontrolovať. A predložíme opäť. Hodné bolo nás o tom informovať. O čom? My zatiaľ vieme iba jednu stránku veci, že si zistila tieto zistenia. Áno. A to, že boli prijaté opatrenia, my nevieme, lebo o tom nemáme informáciu. Áno, aj som povedala, že niektoré sa už plnia, niektoré respektíve sú už splnené
a potom my urobíme následnú kontrolu, kde skontrolujeme, ako boli. Ale netreba sa čudovať našej reakcii, keď my... Ako ja sa nečudujem. Preto my o tom chceme vedieť. Áno, jasné. Dennodenne, teraz sa mi tu pozriem do očí a zistím, že dlží 8000 alebo 6000 mestu. Ale opatrenia už sú uložené a už som zaplatil inde, vieš. To je taká trošku taká zavádzajúca, by som bola informácia. Že nevieme všetko, podalo sa A a toto B tam chýba v tej správe. Takže boli to. Chcete, aby sme toto uznesenie schváľovali alebo nie? Keď ja ho stiahnem, nie je problém. Kedy bude vyhodnotenie roku na, podľa toho, ktorý bude posledný termín ich prijatých opatrení. Keď si dali do konca roka, tak môžem urobiť kontrolu v prvom pol roku na budúci rok. A čo? Neviem presne, aký tam bol, pani inžinierka, posledný termín opatrení, si nepamätáš? Neviem. Môžete chcieť informáciu, ako sa plnia. Ako sa plnia. No. Priebežnú informáciu. Áno. Tak. Tak. Dobre, takže máme návrh na uznesenie. S faktickou, pán poslanec Pribula, nech sa páči. Ja len takú jednu poznámku k pani kontrolórke, či nevedela, či nebolo vhodnejšie načasovať včasnejšie tie kontroly, lebo nemuseli sme prísť o majetok mesbytu, keby bola kontrola mesbyt skôr a možno aj keby tu bola, tak by sme boli ušetrili na týchto pohľadavkách. To skôr taká úsmevná ironická analogia medzi kontrolným zistením v mestskom bytovom podniku, čo sa týka inventorizácie, prišli sme, že nemáme majetok, alebo sme neuplatnili nárok. A toto mi veľmi analogicky pripomína túto situáciu a postup v manažovaní. Môžem pokračovať, pán primátor? Nebudem to komentovať, Igor, lebo tam s tým neuplatnením nárokov nie si celkom v obraze. Hej, to je... Nie si celkom v obraze. Nebudem to teraz komentovať. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka, pokračujeme ďalej. Druhá kontrola sa týkala kontroly evidencie stavu majetku súvisiaceho s cintorinskými a pohrebníckými službami a dodržiavanie zmluvných podmienok medzi mestom a nájomcom domov smutku a cintorinov spoločnosťou REMA SRO. Skontrolovali sme vlastne to, čo máte uvedené na začiatku tejto správy, evidenciu hrobových miest, potom evidenciu príjmov za hrobové miesta, pohreby, evidenciu a jednotlivé vyúčtovania z jednotlivých pohrebov, cenník služieb spoločnosti, ktorá v súčasnosti je nájomcom, potom zmluvy, faktúry týkajúce sa pohrebníckych služieb, inventarizáciu majetku a také súvisiace veci s tým. Čo sa týka kontrolných zistení, máte to uvedené všetko v správe, akurát, že z predložených dokladov nie je možné zistiť vlastne, koľko hrobových miest mesto eviduje, koľko je ešte voľných, respektíve nejaký prehľad o stave nezaplatených. Preto považujeme za rozumné a potrebné, aby sa urobila nejaká elektronická evidencia, ktorá by vlastne súbežne s nájomcom upresnila počet hrobových miest na jednotlivých cintorínoch v meste Vránov. Uvidíme, no tak. Vzhľadom k tomu, že sa vlastne začiatkom jary vyskytli nejaké informácie o takých zvýšených poplatkov za služby, na strane 10 máte uvedené v tabulke taký prehľad nových položiek, ktoré vlastne sa u predchádzajúcich správcov nenachádzali. A vzhľadom aj k tomu, že sa vyskytli tieto informácie
sme vyžiadali z oddelenia majetku mesta podklady za január, február a marec a porovnali sme vlastne s dokladmi od apríla do júla. Pričom sme zistili, že vlastne ceny služieb za pohrebné obrady boli oproti predchádzajúcim správcom vyššie na 18 položkách v priemere o 1,53 eura. Pohybovali sa tie rozdiely zhruba od 8 centov po 5 eur. Ostatné nedostatky, ktoré boli zistené, máte uvedené v kontrolných zisteniach. A doposiaľ vlastne ešte nám neboli predložené opatrenia na odstránenie týchto nedostatkov. Predpokladám, že v najbližších dňoch nám bude zo strany oddelenia správy majetku predložené prehľad týchto opatrení. Ak máte záujem niečo sa opýtať konkrétnejšie, môžem odpovedať. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán poslanec Lokič, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, keď som si to prešiel, aj predčasom sme rozprávali o týchto, lebo zhodou okolností aj za mnou boli ľudia z našej mestskej časti, ktorí mi avizovali nejaký nový cenník, kde je tak naviac položiek. Pýtam sa teraz, keď máme prijaté VZN-ko, sú tam stanovené položky. Sú tu položky nové. Akým spôsobom, alebo ak, teda neviem si to vysvetliť, jak si môže ako ten prevádzkovateľ cintorína zaviesť nové položky bez toho, aby boli schválené vo všeobecnom záväznom nariadení. A teraz nehovorím o položkách, ktoré sa týkajú jeho činnosti, že robí on služby ako spojené, neviem, či s pomníkmi alebo takto, ale sú to položky, ktoré sú spojené s prevádzkou Domu smutku a cintorína samotného. Odpoviem hneď. Všetky položky aj u predchádzajúcich správcov, aj u súčasného správcu, ktoré sú zakotvené v zmluve a ktoré má odvádzať mestu, vyberie od zákazníka, odvedie mestu, u všetkých boli správne vybraté. U všetkých boli správne vybraté. Položky, týka sa to, presne vám vymenujem, týka sa to položiek nájom hrobového miesta, poplatok za vodu, poplatok za odpad, prenájom obradnej siene, rozlúčka so zosnulým 30 minút, a vstup tých firiem kamenárskych na cintorín. Tieto položky by mal každý správca odviesť mestu, keď ich vyberie od zákazníka. Tie ostatné poplatky, ktoré vyberie, sú jeho príjmom ako príjem podnikateľského subjektu, ktoré vlastne výšku tých poplatkov mesto nemôže ovplyvňovať. Čiže dobre rozumiem, keď sa on rozhodne dať tam ešte 50 ďalších položiek, áno, jednoducho má pravdu, áno, a môže, áno, si ich vyberať. Je vecou zákazníka a toho, kto poskytuje služby, aké on si vlastne z tej ponuky ceníkovej vyberie služby. No, čiže on, keď si vyberie, že vyniesie si sám so svojimi rodinnými príslušníkmi rakvu z obradnej siene, tak ju nemusí zaplatiť, to vynášanie. Keď povie, že oni mu to majú urobiť, tak on si vlastne zinkasuje ten poplatok. Teraz nehovorím o tom, čo tá firma urobí naviac. Ja hovorím o tom, keď tu má vybrať hrobové miesto, je tu nejaký poplatok, ktorý nie je vo VZN-ku. Keď má príplatok za nedeľu, je tam 300 eur, čo nemáme vo VZN-ku. Toto sú, o týchto veciach hovorím, že vyberá to v rozpore so všeobecne záväzným nariadením mesta. Nevyberá. Nie, lebo my máme vo všeobecnom záväzne, vlastne to je taký poriadok prevádzkový, ale my tam máme iba tie položky, ktoré som tu hovorila, plus nejaké výkopy hrobových týchto vlastne hrobov, ale ktoré vlastne ostávajú jemu ako príjem. My ostatné veci vo VZN-ku nemáme upresnené.
ceny, myslím. No, lebo sme s nimi nepočítali a keď si niekto tam dáva ako ešte tie svoje ceny, tak je to dačo naviac, ja si myslím. A myslím, že by sme sa mali ako vo veľmi blízkej dobe vrátiť k tomu VZN-ku a urobiť tam úpravy a jasne povedať to na majetku mesta, ten prenajímateľ, čo môže robiť, čo robiť nemôže. Myslím, že tu budeme musieť jednoznačne to ako stanoviť toto, lebo keď tu vidím, že nejakých 29 nových položiek a na ďalšej strane vidím nejaké nadštandardné položky, nejakých 8 či koľko, no neviem, či je to v súlade ako s tou zmluvou, ktorá je uzavretá, lebo keď tu na začiatku čítam tejto správy, čo sme chválili, aké podmienky, že to pôjde v súlade s VZN-kom, že tam budú elektronické miesta, ako tu, a keď to materiálu dobre chápem, že tieto elektronické miesta ako evidencia nie je. Nie. Tak sa potom pýtam, či sú splnené podmienky ako tejto zmluvy, ktorú sme uzavreli s tým prevádzkovateľom. Čo sa týka výberu poplatkov, áno. Hovorím o všetkých podmienkach zmluvy. Áno. Čiže aj keď nemá evidenciu elektronickú? Evidenciu by mal robiť vlastník vlastne. Čiže mesto. Ono, my sme tu nakoniec aj na tej 10. strane dole, vzhľadom k tomu, že tam vznikli tie nové položky, a tak ako povedal pán poslanec, že tam napríklad za ten nedelný obrat prirážka 300 eur, toto vlastne nebolo inkasované na základe tých, čo nám predložili do konca júla, myslím, doklady. Ani raz to Ale zajtra to už môže byť inkasované. Môže byť, nehovorím, ale... Ale my sme tu vlastne aj zakotvili toto do tej správy, aby vlastne ten celý cenník, mimo toho, čo on musí odviesť mestu, aby aspoň zastupiteľstvo, respektíve mesto, zobralo na vedomie a prípadne s ním konzultovalo. Pretože tak ako je to síce podnikateľská činnosť, len občan ako taký nemá veľmi na výber si vybrať z viacerých, lebo je nútený ako len u tej monopolnej spoločnosti. A práve na to myslím, ano. Že keď on tam naseká ešte nejakých ďalších 100 položiek, ano. Človek nemá na výber, ale ano. Mu to musí zaplatiť. A on jednoducho zneužije to postavenie, že ten cintorín má a od tých ľudí tie poplatky bude vyberať, hoci ano. Budú aj nezmyselné. Čiže z toho titulu sa musíme vrátiť čo najrychlejšie k tomu VZN-ku, že by a to... A k prehodnoteniu možnosť zmluvy. A keď hovoríme o tej elektronickej evidencii, tu čítam v tvojej správe, pani kontrolorka, nájomca bude viesť elektronickú evidenciu hrobových miest. Súbežne s mestom, lebo on vlastne bude aktualizovať. On urobí pohreb, má niekto napríklad zaplatené hrobové miesto a oni by mali vlastne mesačne nám aktualizovať tú evidenciu na základe toho, aké pohreby urobia a na ktorých cintorínoch. Čiže potom to dobre chápem, že jednoducho sme zanedbali aj my povinnosť a následne aj nájomca. Lebo keď to takto bolo uvedené ako v tejto nájomnej zmluve, tak je to tak. A to potom už nehovorím aj o ďalších veciach, ktoré čítam v tejto správe, že bolo od predošlého správcu ako prebrané niečo, kde nebol zápis o prevzatí tých domu smutku a ostatných vecí, kde zápis je nepodpísaný ani z jednej, ani z druhej strany. No, neviem. Neviem teraz, keď to čítame ako celé, tá správa, ten, kto zodpovedá za tú správu cintorína, kto to má na meste ako na starosti, myslím, že asi tú svoju činnosť nevykonáva veľmi dobre. Ja len chcem doplniť toto, čo si tu hovoril pán poslanec o tej evidencii. Je to ináč veľmi zdlhavá, namáhavá činnosť. Robil to ešte pán Solánik, myslím, za mestského bytového podniku začal robiť. A i tak ešte mám pocit, že to nie je úplne tak urobené, že by sme mali prehľad ozaj o hrobových miestach. A toto, čo máme v písomnej podobe, bolo by teraz vhodné to dať do elektronickej podoby. Môže pán prednosta doplniť, lebo už sa na tom pracuje. Mesto prebralo v podstate pohrebné služby alebo správu cintorínov od mestského bytového podniku. V podstate zistili sme množstvo vecí, ktoré treba tam dorobiť. Pracujeme na tom, vyčlenili sme pracovníka normálne, Peter inžinier Michalov, ktorý má na túto čas na starosti. Trošičku sme mali problémy s odovzdaním agendy, pretože trvalo to tak, že sme v podstate aj súdne upozornili, ale potom pán Pavko doniesol, čiže máme.
Zadávame to do systému Corvin zatiaľ, ale sedeli sme teraz so správcom nejakého programu alebo s predajcom nejakého programu, ktorý nám zaviduje všetky hrobové miesta, bude to moderné, takže môže sa aj sviečka zapáliť a tak ďalej cez internet. Miesta hrobových miest je, tak ako povedala pani kontrolorka, 6 000 cez 6 000. A keď treba všetko zaviesť do toho systému, je to dlhá doba. My sme to dali oddeleniu do úlohy do konca roka, že by zavazali aspoň tie miesta, ktoré sú. Pretože sú tam ďalšie problémy. To, čo odovzdal pán Solaník, ešte nezodpovedá obsadenie všetkých hrobových miest. To sú mapy, kde je zaradenie, kto zaplatil a kto kde je. Ale takýchto miest na cintoríne je to aj pán Pavko, a keď sa ho spýtate, vám povie množstvo, kde je ťažko zistiť, kto je tam pochovaný, ako mena sú vyblúdnuté, alebo dokonca krížne. Čiže je to dlhodobá záležitosť, ale chcem vám povedať, že mesto na tomto pracuje a skutočne, keď kúpime ten elektronický systém, budeme zavázať všetky veci. A tá súčinnosť elektronická je preto, že zmluvy, ktoré robí pohrebná služba REMA, sa dávajú raz týždenne a zverejňujú sú na našej stránke. Každá jedna zmluva aj o hrobové miesto, zaplatenie hrobového miesta, ho zma len 10 eur alebo 30 eur, sa musí dávať na internetovú stránku. Čiže ten prehľad je už o zmluvách aj z tejto strany. Je to dosť pracné. Uvidíme, či bude stačiť takto, či posilníme tu. Sme hovorili, že možno nejakých absolventov zoberieme, ktorí to budú mapovať, že by sme to rozšírili. Ale je to činnosť, hovorím, na to hovorím dlhodobá a treba trpezlivosť na to. Je to ten istý nájomca, ktorý keď uzatvárala sa zmluva nájomná, tak mala jedného konateľa a v súčasnej dobe má dvoch konateľov, čo my taktiež nemôžeme ovplyvniť. My sme mali predložené ku kontrole doklady od REMI spoločnosť SRO, od žiadnej inej. Nie, od REMI my sme mali, aj môžeme ukázať. Ja som videl faktúru, ako čo mi donesli ľudia teda z tej našej mestskej časti, ale tam bola tá spoločnosť REMA plus... Neviem, ale nám ku kontrole boli predložené doklady REMA, spoločnosť SRO, staničná, neviem, aké číslo. S faktickou pán poslanec Pidany, nech sa páči. Som sa chcel spýtať, lebo si dosť dobre nepamätám, ten elektronický systém je nejak povinné, alebo dobrovoľne mesto chce zakúpiť, alebo to musí zakúpiť, alebo máme to v zmluvách s tými partnermi, že my toto zabezpečíme. Ja si myslím, že toto je vec taký, to je taká, by som poslal, názorovo odlišná. Ja si osobne nemyslím, že by to mala byť vec mesta. Ako keď máme raz v prenajme a kto si správie, alebo čo, tak ja neviem. Zmluvne by tieto veci mali byť zabezpečené, však my cintoríny sú, to je náš pozemok. Ale to my budeme zabezpečovať. No dobre, to je v poriadku, ale prečo by sme my mali platiť elektronický systém evidencie hrobových miest? My sme vlastníkom toho majú. My sme vlastníkom pozemku. No veď. Vieš, aká to je drahá záležitosť. No tak však práve preto, že je to drahá záležitosť, tak ako máme na rozdávanie peňazí dosť. Však ja myslím, že pohrebné služby, ako náhle dávame do súkromných rúk akýmkoľvek spôsobom, tak tvoria, vytvárajú nie stratu, lebo mesto nemá dostatok možností sa to starať a preto to dávame súkromným osobám, aby v rámci služieb, sú to podnikatelia, aby mali zisk a vytvárali zisk nejaký, ktorý my nechceme. My im neberme celý zisk. Rozumieme sa? Hej, tak prečo my by sme mali, hej, to ja chcem tak podnikať a potom ja sa prihlásim do súťaže. Vykúpte za, mesto nekúpi za 100-200 tisíc elektronický systém a ja beriem za čo peniaze potom. To vajce zlaté, ktoré tam je, zoberie niekto iný a nie mesto. Ale elektronický systém sa týka ale vyslovene evidencie. To mi je jasné. Však nech si, však zazmluvním nájomcu, ktorý tam je, že ten elektronický systém, ja neviem, však on je prenosný, alebo ja neviem, alebo jeho zoberie preč, ale neviem, aj zákon hovorí o tom, že tak toto chcem vedieť, či mesto je povinné
musí mať taký typ evidencie a musí to mesto zaplatiť. Alebo, či sa vieme z toho vyzuť inač, ale aby nevznikali potenciálnou zmenou nájomcu straty na tom, že ten systém bude musieť zakúpiť si ďalší nový, alebo neviem, jak to funguje. Toto sa pýtam, nič iné. Ono, tento elektronický systém by mal vlastne byť prístupný na stránke obce, respektíve mesta, aby si občania mohli pozrieť, kde, aké majú hroby, či majú zaplatené nájomné. Čiže nie na stránke nájomcu, lebo tí sa menia, na stránke mesta, respektíve obce. Hlásil sa pán inžinier Onderko. Chcel reagovať na toto, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja len upresním. Mesto vyčlenilo minulého roku prostriedky na cintorínske služby vo výške 20 000 eur. Zhruba do konca októbra budú vyčerpané vo výške 6 000 eur, takže 14 000, tak či tak mesto akože necháva si tie peniaze na tú elektronizáciu tých hrobov. A chcem ešte upresniť, že nový zákon o pohrebníctve bol prijatý, keď dobre pamätám, k 1.1.2011. Teraz beží, dá sa povedať, že moratórium a na budúci rok vlastník alebo prevádzkovateľ ako mesto musí mať urobenú elektronizáciu alebo pasportizáciu týchto hrobov. Takže je to nutné pre mesto, aby sa týmto zaoberalo zakúpením tohto programu. Ešte upresním, keď tu bolo povedané, že či mesto ako, alebo kde je to zlaté vajce. Dá sa povedať, že v júni minulého roku sme túto činnosť dostali od mestského bytového podniku. Teraz zhruba tak jeden celý kalendárny rok my akože sledujeme tu, alebo tie platby. Chcem povedať, že náklady naše na tie siete energie sú zhruba 5 000 eur. A príjmy pre mesto z tejto činnosti budú zhruba 18 000 eur. Takže dá sa povedať, že my príjem akože finančný máme z tejto činnosti. Toto sa samozrejme dozviete aj pri predkladaní nového návrhu rozpočtu na budúci rok ohľadom týchto cintorínskych služieb. Len toľko. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Mudrák. Nech sa páči. Pán primátor, kolegovia, chcel by som, že by sa dodržal rokovací poriadok. Ľubo Lukiš, 12 minút, faktická poznámka, či 3 alebo 4 minúty, tak skúsme skrátiť, skúsme rozumne. Mňa trápi toto, Marinka, či uviedla si správne. Občan nemá právo si vybrať a pritom tie služby sú drahšie. Takže mali by sme s tým niečo urobiť, porozprávať s tým subjektom, nech si on zarába na rakvoch, na vencoch, na tomto, ale nech tie podmienky sú priateľné. Dobre? Druhá vec, pochybujem, že 1,53 je rozdiel v týchto kontrolovaných položkách, lebo ja som si tu zobral a dohoda o vybavení pohrebu je 5 eur, dohoda o vybraní hrobového miesta je 5 eur a vo VZN-ku máme 4 eurá. Alebo smutočné oznámenie 1 eur, vyvesenie smutočného 0,6 a my vo VZN-ku máme 0,6. Alebo ja neviem, položku napríklad otvorenie a zatvorenie betónového prikopu, 17 eur, vo VZN-ku je 12 eur. Takže pochybujem o tom a ďalej chcem poukázať na ďalšiu záležitosť. Podľa týchto informácií, ktoré prekladáš v tabuľke na strane 12, hej, nám vypočítané poplatky správcom u Pavka tu za 3 mesiace od 1740 do 2580 a u nového správcu za 4 mesiace tu zhruba od 728 do 910. Tak v lete nám prestali ľudia umierať, alebo prečo? A pritom ešte Pavko je vraj dlžný. Tak nerozumiem tomu teraz. Môžem odpovedať hneď? Tie rozdiely vlastne od apríla do júna, respektíve do júla, sú preto také nízke, pretože súčasný správca nemal k dispozícii evidenciu hrobových miest a nevyberal od tých pozostalých poplatky za nájom hrobového miesta, za vodu a za odpad. Toto vlastne robí teraz dodatočne, keď uzatvára nájomné zmluvy na hrobové miesta. Rozumieme sa? A to prvé, čo si sa pýtal pán poslanec, my sme porovnávali položky, ktoré sa dali porovnať.
Neporovnávali sme položky, že jeden takú mal a druhý takú nemal, ale iba také položky. Napríklad poviem, poplatok za sviečky a za hudobný doprovod, keď bol u jedného aj u druhého, toto sme len porovnávali. Čiže tých 18 položiek je, že v jednom cenníku bolo toto isté aj v druhom. Dobre? Ja už len zopakujem. Treba zobrať, že on za tú činnosť, napríklad, účtuje dva položky. On túto istú činnosť má mimo VZD-ku jednu položku, on má dva položky. Toto som pozoril. Dobre, ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Topľanský, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som vám chcel povedať na začiatok, potom vysvetlím prečo, že mne tu začína pripadať taký chorý systém toto. My sme v podstate urobili súťaž na správu cintorínskych služieb. Tá súťaž mala úplne jednoduché podmienky. V podstate tam išlo o to, kto za koľko bude kosiť tieto cintoríny, kto sa bude starať o správu domu smutku. Keď si dobre pamätám, tak rozdiel pri vyhodnocovaní súťaže medzi pánom Pavkom a medzi tou spoločnosťou REMA bolo 100 eur. 100 eur pre mesto plus minus v podstate žiaden peniaz. Ale teraz, aký je dopad na občanov v tomto meste? Na to sa treba pozerať. Vznikol tu ceník, kde je ďalších 20-30 nových položiek. Položky ako výber robového miesta mimo prevádzkových hodín 20 eur. Hej, to už naozaj asi ľudia musia len v prevádzkových hodinách zomierať. Dohoda o vybavení a dohodnutí pohrebu 20 eur a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ten dopad na občana je oveľa vyšší, ako je, bol rozdiel v tej verejnej súťaži. V tejto situácii ja si myslím, že najobjektívnejšie by bolo zobrať, urobiť nejaký ceník, nie že sa tu bude robiť ďalších 20, 30, 40, 50, vytvoriť ceník, ktorý chceme mať za mesto, ktorý bude pokrývať všetky služby poskytované na pohrebiskách a na cintorínoch. A podľa mňa by trebalo naozaj vypísať novú serióznu súťaž, kde by aj tieto firmy súťažili v týchto cenách. Lebo je smiešne, že povieme, že ľudia nemajú možnosť výberu a na druhej strane povieme, tá firma si môže upravovať ceny, ako chce. Tak toto sú také dve scestné tvrdenia. Určite by s tým trebalo niečo urobiť. Nestačí, že len poprosíme tohto momentálneho správcu a tak ďalej. A tiež toto, čo povedal Michal tu napred chvíľočkou, tak od správcu predtým sme vyberali plus minus okolo 2000 eur mesačne, od tohto vyberáme 700 alebo 800, tiež sa mi ten nepomer nezdá. Tiež je to nejak markantný rozdiel a nezdá sa mi to len tým, že niekto nemal tú evidenciu k dispozícii. A tieto položky, ktoré sú v ceníku vytvorené, jak vidím tu 100, 150, 300 eur za pohreb v nedeľu a tak ďalej a tak ďalej. Pôvodnú sadzbu sme mali napríklad za otvorenie betónového príklopu, my sme mali v ceníku 12 eur, teraz je to 17, respektíve 34 za žulovi. A naozaj ľudia si nemôžu vybrať, tak tu treba urobiť jednoznačne podľa mňa novú súťaž, dať tam podmienky, dať striktne určený ceník, porovnať ceny jednotlivých uchádzačov o tieto hrobové služby a nie teraz len povedať, že on si môže upraviť ceny, ako chce. Koniec koncov vidím tu vzadu pána Pavka. Myslím si, že jeho subjekt bol kontrolovaný. Ja by som poprosil, aby sme mu dali slovo, aby nám niektoré tieto veci tiež vysvetlil, lebo minule tu vystúpil, dosť nám ozrejmil, ako niektoré zležitosti. A pokiaľ chce vystúpiť a pokiaľ má záujem, tak by som bol rád, aby vystúpil, lebo mal by som aj na neho zo pár otázok. Ďakujem za slovo. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pavol Molčan, nech sa páči. Ja len veľmi krátko, aj možno taká reakcia bezprostredne tu na kolegu poslanca inžiniera Toplanského. Ja osobne si myslím, že najprv my musíme poriadok urobiť sami so sebou, pretože keď zisťujeme tie kontrolné zistenia, alebo sú kontrolné zistenia, a následne ubezpečovanie, že musíme s tým niečo robiť, tak je skutočne, čo si treba urobiť, pretože keď neexistuje inventarizácia majetku umiestneného v domoch smutku,
Lebo nie, to je skonštatované. Neexistujú žiadne inventárne súpisy. Neexistuje alebo nie je evidencia hrobových miest. My najprv sa venujme sami sebe a potom jednotlivým správcom. Keby momentálne došlo ku situácii zase, dajme tomu, že terajší správca odstúpi, ja neviem, jak sa dá zase odovzdať alebo neodovzdať majetok, keď je skonštatované, že inventarizácia nie je. V domoch smutku a na cinto nie je vedená samostatne podľa miesta uloženia. Inventárne súpisy nie sú, dokonca porušenie zákona o účtovníctve je tu skonštatované. Takže skutočne tie opatrenia najprv nech idú dovnútra, ja nehovorím, že toto treba prehľadať vo vzťahu ku občanom v žiadnom prípade a potom sa venujme ďalším pár, ale najprv si veci my vyriežime, takže vystúpenie, nevystúpenie. Samozrejme, že môže vystúpiť, ale si myslím, že v tejto chvíli by sme si my najprv mali urobiť poriadok sami so sebou a vo vnútri. Ďakujem. Ďakujem. Ak sa nikto viac nehlási do rozpravy, hlási sa pán Pavko ako občan, že požaduje vystúpenie, takže tam hlasovať o tom, či bude umožnené vystúpiť pánu občanovi Pavkovi. Poprosím o hlasovanie, kto je za to, aby pán Pavko vystúpil. Za 12, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Nech sa páči, poprosím, pán Pavko môže vystúpiť v časovom limite 5 minút. Môžem, pán primátor, ukončiť svoje vystúpenie? Dobre, moment, áno. Uvedomili sme si, že prezentovaných poslancov bolo málo. Takže poprosím vážení páni poslanci o to, aby ste sa prezentovali, aby sme zistili, či pokračujeme ďalej v rokovaní alebo nie. Poprosím pani poslanci o prezentáciu. Prezentovaných je 14 poslancov, takže môžeme rokovať ďalej. Hlasovanie o tom, či má vystúpiť pán Pavko, hlasovalo v tej chvíli iba 12 poslancov, takže nebolo platné. Z toho dôvodu dávam ešte raz hlasovať o tomto, pretože bolo zmetočné. Respektíve nebolo platné, pretože v tej chvíli zastupiteľstvo nebolo schopné uznášania a rokovania, takže poprosím ešte raz hlasovať o tom, či môže vystúpiť pán Pavko v rozprave alebo nie. Kto je za? Za 13, proti nikto, nikto sa nezdržal. Pán Pavko, môže vystúpiť? Ja dobre, chvíľočku, nech dokončí pani hlavná kontrolórka a tak. Že tretia kontrola sa týkala kontroly plnenia opatrení, ktoré boli prijaté na základnej škole, vlastne v školskej jedálni na ulici Bernolákova. Tieto opatrenia sa buď priebežne plnia, alebo sú splnené. Čiže to je všetko. Ďakujem. Ak teda pani hlavná kontrolórka ukončila z toho, čo odznelo na mestskej rade, teda týkalo sa to tých poplatkov. Odznelo to v takej podobe, že teda občan má možnosť si vybrať z jednotlivých úkonov. Niektoré úkony samozrejme sa im nedá vyhnúť a teda musí ich mať. Ale niektoré sú voliteľné, ktoré si môže vybrať či už u bývalého správcu alebo u tohto správcu. Mnohokrát výška poplatkov za pohrebný obrad
závisí práve od toho, ktoré úkony a kedy a ako si vyberajú občania u jednotlivých správcov, či to bol bývalý správca alebo tento správca. Pre mňa dôležitá informácia bola, ktorá odznela na mestskej rade, ktorú prezentovala pani hlavná kontrolórka, ak povedala priemernú sumu za pohreb u bývalého správcu, respektíve u bytového podniku a priemernú sumu u tohto správcu, tak to odznelo v tej podobe, že cena pohrebov v priemere nestúpla. Možno, že skôr opačne. Odznelo, že poklesla. Aspoň na základe tých to, ako reakcia na pána poslanca Topľanského, pretože ty si, pán poslanec, hovoril, že ľudia platia viac. Podľa toho, čo hovorila pani kontrolórka, to tak nie je. Takže neviem. Možno, že ešte pán Pavko bolo odsúhlasené, že dostane priestor, takže nech sa páči, pán Pavko, 3 minúty priestor v zmysle rokovacieho poriadku. Ja. Haló. Chcel by som sa vyjadriť ku kontrole mestskej kontrolórky. Na strane 9 vytýka prenájom hrobových miest v počte 7 po termíne 27.3. Ide o prenájmy dohodnuté ešte pred ukončením zmluvy medzi predchádzajúcim správcom, ako ja, a zákazníkom. Všetky tieto poplatky boli odvedené mestu na Topľov. To znamená, všetko sa im odvedlo. Kontrolórka konštatuje, že k prenajmu hrobových miest bez zosnulého tzv. Rezervované miesta boli účtované poplatky za odvoz odpadu a odber vody. Podľa kontrolórky toto bolo vyberané od občanov neoprávnene a v rozpore VZN. Chcem len povedať toľko, že kto si kúpil miesto na cintoríne na hrob, hej, alebo dopredu na hrob, zaplatil za vodu i odpad. Vysvetlím vám to. Pokiaľ má niekto prenajaté hrobové miesto na dvojhrob, tak v jednom prípade, kde už je niekto pochovaný, sa za vodu a odpad platí a má za druhé miesto a za druhé miesto nemusí zaplatiť. Hej, tak konštatuje kontrolórka. Pretože si myslí, že kto umie pomník, upratuje pri ňom, alebo ako si čistí trávu, odpracáva sneh a podobne, produkuje odpad a používa vodu, či tam zomretý je alebo nie je. A tieto poplatky správcovi odvádzajú mestu v ranu na Topľov a správcovia odvádzajú mestu a správanie v týchto príplatkoch v takémto prejavu nemôže mesto nemá žiadny zisk toho. Hej. To znamená, vysvetlím vám, že príklad rovno na pani Tužakovej. Pani Tužaková má pochovaného chlapca a vedľa má svokor. Do dnešného dňa nemá zaplatený za vodu svokor, za odpad nemá zaplatený, ale polieva sa tráva, práta sa, kosí sa tam. To znamená, že niekto, kto není tam pochovaný, nemusí platiť za vodu a odpad. To je ten jeden prípad, to len príklad hovorím, a je ich kopu. Ja som vybral teraz pred koncom miesta, ktorý si ľudia dali zaplatiť miesto, hej, a automaticky som im dal si zrobiť pomník tam, zaplatili u mne za vodu a odpad. Ja som tieto peniaze odviezol mestu. To znamená, že keď nemá to tak byť, treba vrátiť peniaze občanom. To je okolo 15 eur. A to znamená, že mesto nepotrebuje peniaze za vodu. A nám je to jedno ako správcovi cintorína, či ich tam chodil raz do roka poliať vodu, či vôbec nechodil, či chodil odpratať, lebo tam je voda napojená na cintoríne, to chce si môže pomáhať. A takisto sú kontajnery so odpadom. Nikému nerobíme čiarky, že ten viac alebo menej. Ten poplatok je v každých mestách rovnako. Nemôžeme robiť si odvody. Jeden môže, lebo si kúpil miesto na dvojhre a druhý nie. Ohľadom poplatku, ktorú som ďalší, strana 14. 4706 korun. Poprosím, uplynul limit, tak veľmi stručne, rýchlo. Že som nezaplatil 4706 eur, hej? Mi pani kontrolka zistila. Ale že mesto mne nezaplatilo, nedala do správy 900 eur za 4 mesiace. Toto vonko, že kompenzovať si, hej, a vyrovnať. Do dnešného dňa mám ja vyplatené, chcem podotknúť za poplatky všetky, ale mesto mi ešte do dnešného dňa tam mám ešte
1800 eur. Hej, takisto. Čiže niektoré s niektorými vecami, najmä všeobecné, vyhovárať sa na všeobecné záväzné nariadenie ohľadom prenajmu a niektorých vecí. Ďalšiu vec, že som účtoval i 3-krát, 4-krát za miesto za obradnú sieň. Účtoval som toľkokrát, koľkokrát v obradnej sieni bolo, hej, čiže modlenie, alebo ten poplatok išiel mestu. Čiže som nič neporušil a keď náhodou, keď som zobral od občana, hej, viac, treba občanovi vrátiť mesta, hej. To znamená, že mesto, teraz pán Krajník, konkurenčná firma, účtuje len raz, hej, a raz hodinu účtuje za obrad, lebo ten poplatok nejde pre ňoho, ide pre mesto. A mesto takto potom mi vyzerá, nech pani kontrolorka nehovorí, že nech pozrie na faktúry, ktoré boli odo mňa, hej, kde bolo účtované obradná sieň raz, dva raz, tri raz, hej, má aj štyrikrát. U pána Krajníka má len raz napísané obradnú sieň. A takisto má len hodinu má napísané obrad. Predtým hodinu modlenie, hej, otvorenie domu smutku, toto netreba mestu peniaze. To znamená, tu je výsledok, nevyhovárať sa, že poplatky nie sú vybrané od pána Krajníka. Treba zobrať faktúrky moje, sadneme si kľudne s poslancami a ukážem, že tam je dosť veľký tento. Ja som sa snažil príkaz za 9 mesiace do výberového konania zrobiť tak. Robila predo mnou účtovanie pani Konečná, ktorá robila v mestskom bytovom podniku a robil, ja som účtoval tak, jak robil mestský bytový podnik. To znamená, pani Konečná, keď náhodou niečo zle zrobila, robili to predo mnou mestský. Mestský bytový podnik mal kontrolorov, prečo vtedy nepovedal, že nemalo sa účtovať za obradnú sieň, hej, alebo že nemalo sa účtovať, mali sa poplatky. Príklad, pani kontrolorku som upozornil 23.2., že by prekontroloval, lebo som zistil, že dvojhroby sú účtované len jedno miesto za vodu a jedno za odpad. Čiže mesto je okradnuté možno o 200 000 korún, hej, za tie poplatky, čo sa neúčtovali ľuďom. A nechyba. Do dnešného dňa som nedostal ani odpoveď, ani sme nemali žiadny dialog. To znamená, vidím, že pani kontrolka je niekedy zaujatá ohľadom firmy Ivan Pavl. Dobre, ja by som poprosil už, teda limit už vypršal. Zareaguje pani kontrolorka a naozaj by som už, že by sme ten bod ukončili. Ja iba krátku reakciu na pána Pavka, to, čo naposledy hovoril, že mi poslal nejaký list a ma požiadal o kontrolu, tak to nie je celkom pravda, pretože som obdržala list, kde bolo napísané oznámenie, že predchádzajúci správcovia porušili podmienky pri nájmoch hrobových miest. To bolo všetko, nič konkrétne. Preto som sa tým nezapodievala, pretože tam nebolo nič konkrétne, ani ktorý predchádzajúci správca, ani ako, ani kedy, kde, ani za koľko. Proste to bolo oznámenie. A čo sa týka pán Pavko poplatkov a konkrétne mojej osoby a vôbec všetkých občanov, za kosenie nikto neplatí. Ani jeden občan neplatí. Čiže ani ten, čo má prenajaté a rezervované miesto, neplatí za kosenie. Ale smetie z kosenia nesie do kontajnera. Keď aj pokosí. Za toto platí mesto, za odpad, pán Pavko. Za odpad v plnej výške platí mesto. Ale platí mesto. A hrobové miesto, ktoré je prázdne a neprodukuje žiaden odpad, keď tam nie je nikto pochovaný, tak si myslím, že to je môj názor, že by sa nemalo platiť za odpad. Keď tam je niekto pochovaný, nepoviem, ale keď je to miesto prázdne a pomník polievať, neviem, či niekto polieva. To je všetko z mojej strany. Ďakujem. Myslím si, že tejto téme sme venovali dosť pozornosti, ale určite aj budeme venovať pozornosť aj v rámci úradu a v rámci vzťahov so správcom a určite aj v rámci následnej kontroly. Takže by som poprosil, končím rozpravu k tomuto bodu. Poprosím návrhovú komisiu návrh na uznesenie a poprosím o pozornosť. Chcem sa spýtať Ľuba Pídaného. Trváš na tom pozmeňovacom návrhu? Asi nie. Pani hlavná kontrolorka vykoná následnú kontrolu, takže... Dobre, dohodli sme sa, v rámci štandardných postupov bude podaná informácia. Takže
Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o výsledkoch z vykonaných kontrol k 12.9.2013. Ďakujem. Poprosím o hlasovanie, kto je za toto uznesenie. Poslanec Topľanský, zabudol si hlasovať. Pán poslanec Topľanský. Vážení páni poslanci, mestské zastupiteľstvo v tejto chvíli nebolo schopné rokovať, ale poslanci hlásia technické problémy, takže kvôli technickým problémom poprosím vás, ešte raz sa prezentujte, aby sme vedeli, či sme schopní rokovať, alebo teda nie, a či sme schopní hlasovať. Prezentovaných je 14 poslancov. Mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať. Vidíme sa, sme tu, 14, áno. Takže poprosím, ešte raz kvôli technickým problémom hlasujeme o návrhu na uznesenie, tak ako ho predložila návrhová komisia. Kto je za toto uznesenie? Za 13, proti nikto, zdržal sa 1, toto uznesenie bolo schválené.